Vážení a milí naši pútnici, stretli sme sa tam na 0. ročníku Národného pochodu Slovenskom. Organizuje to Matica Slovenska v spolupráci s historickou spoločnosťou Ivanky a chceme vám priblížiť kus slovenskej histórie Ivanke Bernolákovej. Ivančania poznajú tieto lokality a tieto miesta, ale som presvedčený, že aj vás to zaujíme. To pre úvod. Pôjdeme trasou po cyklochodníkoch väčšinou, ale prosím, keby ste rešpektovali dopravné značenie a potom dopravu, ktorá tam bude. Celý tento pochod Slovenskom sme venovali 179. v tomto roku výročiu vzniku piesne Na Tatrou sa blízka, ktorá bude mať v budúcom roku teda také okrúhle 180. výročie. Možno z histórie poznáte alebo z jepisu, že táto pieseň vznikla na prelome rokov 1883 až 4 v Bratislave v izbičke, kde býval Janko Matúška a tento vlastne zložil pieseň a text k tejto piesni, ktorá sa potom stala vlastne našou hymnou. Je zaznamenané, že sa to stalo v izbičke na Jozefskej ulici v Bratislave, ktorá je tam v blízkosti Gaselkovičového paláca, teda prezidentského paláca. Celú túto históriu piesne, ktorá sa potom dostala až do Ivanky v nejakom marci 1884, doniesli ju spievajúci študenti Evangelického lícea a tá sa potom tu ako vo furmanskej krčme sa zastavili a odtiaľ to potom putovali ďalej do Levoče, kde teda dokončili svoje štúdia. Tento ich protestný odchod z Bratislavy je dosť podrobne tak popísaný, respektíve je zaznamenaný v pamiatkách alebo v spomienkach účastníkov a je našou inšpiráciou preto, lebo mladí štúrovci, mladí študenti vtedy nemali veľa prostriedkov, vlastne boli odkázaní na milodary. Ale napriek všetkému sa proti tomu bezpráviu, ktoré sa stalo na škole, na liceu, že odvolali Ľudovita Štúra z katedry, teda z vyučovania, tak sa rozhodli odísť preč zo školy. Tento ich protest, taká revolúcia ich, mala potom odraz aj v tej piesni Na Tatrou sa blízka, ale potom aj počas toho ich pochodu celým Slovenskom vlastne až do Levoče. A tam, či už po ceste, alebo aj pomocou tých furmanov, s ktorými išli, sa vlastne tá pieseň rozšírila po celom Slovensku za krátky čas. Takže preto, že tá pieseň je dneska našou hymnou štátnou, čiže je jedným zo štátnych symbolov, je to zakotvené aj v ústave a máme si to uctiť a vedieť, že pri zvukoch hymny a pri počúvaní tých slov, či už spievame alebo nespievame túto pieseň, máme stať v pozore a bez pokrývky hlavy. To len pre úplnosť, lebo často na to mladí ľudia zabúdajú. Takže to je, čo sa týka nášho pochodu. Teraz sme na mieste tragického nešťastia, pri ktorom zahynul Milan Rastislav Štefánik. Jeho telo sa tu našľadalo v týchto miestach, kde je ten pilón. A pretože som sa tento problematike tej tragickej nehode dosť intenzívne venoval niekoľko rokov, takže môžem vám povedať, ako to asi bolo.
100% sa to nedá, lebo však už ten čas uplynul veľký odvtedy a pamätníci alebo teda nejaké dôkazy, materiály nie sú. Takže vám to približím takto. Štefánik odletel z letiska Campo Formido v severovýchodnom cípe Talianska, kde ešte aj dneska je letecká základňa NATO. Odtiaľ preleteli lietadlom cez Julské Alpy a dostali sa až k Viedni. Táto trasa bola pre tých pilotov relatívne známa. Poznali to, lebo do Viedne lietali s lietadlami. Lenže teraz to bolo troška neznáme letisko, akože Presburgo, jak tomu Taliani hovorili, takže do Bratislavy, na letisko do Vajnor. Tam počas letu došlo k nejakej poruche. Lánko od antény radiopríjimača sa odtrhlo a zamotalo sa snad do výškového kormidla. To ale nerobilo nejaké vážnejšie problémy, lebo keď to zistili, tak lietadlo pokračovalo potom plynule ďalej. Dostalo sa ponad Dunaj až k Bratislavskému hradu. Na Petržalskej strane Dunaja bolo maďarské vojsko, na hrade bratislavskom bolo zase, to boli kasárne v tom čase, tam bolo československé vojsko. Sú také informácie, že teda z tej maďarskej strany sa strieľalo na lietadlo, potom, že z Bratislavského hradu sa strieľalo na lietadlo. Ale to sú všetko také, jeden to povedal, druhý to poprel, takže nedá sa na to ako spoľahnúť. Lietadlo zakružilo nad Bratislavou asi vo výške 500-600 metrov, spravilo 2 až 3 okruhy, tiež sa to rozlišuje podľa svedectiev. No a potom podľa dispozícií, ktoré dostalo ešte ako pred odletom, malo sa pohybovať 8, podľa jedného telegramu 8 km severovýchodne od mesta, od centra mesta, alebo 12 km od centra mesta. No tak lietadlo zobralo ten smer a letelo smerom teda severovýchodným a preletelo ponad Vajnorskou ulicou, nad Novou dobou, nad kasárňami, ktoré sú tam ešte aj dneska. A letelo smerom na Stolberg, teda Figaro, a tam potom smerom na Dimitrovku, teraz je to Istrochem, a hľadalo miesto na pristate. To bolo pravda, dátum bol 4. máj, a musíme si pripomenúť, že v tom čase pred tým 4. májom malo to lietadlo priletieť už 2. Lenže vtedy bolo veľmi zlé počasie, daždivé, a v tých dňoch 1. a 2. mája napršalo vyše 32 litrov na metr štvorcový podľa meteorologických záznamov. Čiže bolo veľmi mokro. No a to vajnorské letisko má tú smolu, že je na rovine a volakedy teda na tých starších mapách pred Prvou svetovou vojnou tá rovina bola označená ako močiar. Vajnorskí vinohradníci tam chodili kosiť takú ostrú trávu, čo sa volá pant, ktorou vlastne uväzovali viniče. To bola záležitosť teda tejto plochy. No a keď bolo po vojne a túto plochu dostalo vojsko ako na využitie ako letiska, tak pokiaľ bolo sucho, tak tá plocha bola výborná, pevná, tvrdá a dalo sa na teda pristávať lietadlami vtedajšími. A lenže teraz, keď bolo takéto daždivé počasie, prechod studeného frontu a s takýmto množstvom vody, tak tá plocha sa rozmočila. Teraz, keď to lietadlo ako prilietalo, tak v oblasti tam Žabí Majer v Bratislave, ak to poznáte, tak tam boli proste kaluže vody, a respektíve nejaká tráva alebo šachorina trčala z vody a to bolo všetko pod vodou.
Takže to lietadlo pri tom hľadaní miesta pristátia sa túlalo proste po tomto okolí, ale letelo aj viacej ako tých 12 kilometrov, ale dostalo sa k Vajnorskému letisku. Tam mal byť už dymový signál, to bolo proste zaužité, že na nejakej 200-litrovej sude zapália nejaké čvudiace čosi a podľa smeru dymu a rýchlosti vzduch vetra, tak to podľa toho si usúdi pilot, ako má pristávať. No, takže vtedy ako severozápadný vietor a pristávali, teda naznačili pristátie. A podľa nejakého svedectva jedného z takých pilotov, ktorí tam na letisku boli, jak lietadlo pristalo, tvrdil, že to lietadlo sa dotklo zeme, ale odletelo zase ďalej veľkým oblúkom nad Račou a tak to sa otočilo do protismeru proti vetru, lebo vtedy pri tom dotyku mal z boku ako vietor. Tak a tvrdil, že tie kolaje toho lietadla, kde to lietadlo sa dotklo zeme, sa za chvíľku zaplnili vodou. Čiže ten terén bol ozaj veľmi mäkký. No tak potom, jak sa to lietadlo otáčalo, tak to letelo proste smerom pod Rača a východné nádražie proste týmto smerom a zatáčalo okolo Ivánky do protismeru, že príde na letisko do Vajnor. Svedectvá Ivančanov z toho obdobia boli také, že oni, lebo to lietadlo bolo vo výške asi 100-150 metrov maximálne, takže Ivančania videli tie postavy pilotov a teda osádky. A jeden také svedectvo, ktoré som teda dostal sprostredkovane, bolo, že to vyzeralo, ako keby sa v tej gondole bili. No, oni sa nebili, oni proste v tom stesnenom priestore chceli sa asi zrejme vymeniť. Štefanik bol predtým v špici, ako v tej pozícii pozorovateľa. No a potom sa chcel vymeniť s nejakým tým pilotom, ktorý sedel po ľavej strane toho lietadla, aby teda prileteli na to Vajnorské letisko. Či už to bolo čím zapričinené, to nevieme, ale nejakí mládenci boli v tom lesíku, v tom páse lesa, ktorý je tam v pozadí. Ináč to je korito voľakedajšieho ramena Malého Dunaja. A v tom lesíku proste nastavovali ako pytliaci oká na zver, na zajacov, na baranty a tak podobne. No a bola nedeľa, ten polný hajník, ten bol pri obede, no a tí chlapci mali možnosť teda beztrestne sa pohybovať v chotári a kontrolovať si tie svoje možné úlovky. No tak boli tu v tom lesíku a videli lietadlo, že smeruje na nich, vlastne odtiaľto. A tým pádom pozerali, že jak divne sa kymáca. To neznamená, že dopredu, dozadu, ale kymácal sa ako do strán. No a to lietadlo pri tej malej rýchlosti, ktorú malo, okolo 130, možno aj menej, kilometrovej rýchlosti, to lietadlo pri týchto pohyboch, tým kymácaní, zrejme stratilo stabilitu a došlo takému tzv. Sklznutiu po krídle. To sa deje vtedy, keď proste ten úhol náklonu prekročí povolenú alebo teda optimálnu mieru a tým pádom vlastne to lietadlo stratí tlak. Učili ste sa o aerodynamike, o fyzike. No a tento fyzikálny zákon, pretože platí vždy a všade, tak proste spôsobil ten pád. Možno ste počuli o tom, že na lietadlo sa strieľalo, že to bol atentát a ja neviem čo. Sú to všetko také dobové s politickými záujmami podložené
takéto ataky alebo takéto informácie. V podstate pri vyšetrovaniach nemalo to nejaké opodstatnenie alebo nejaký dôkaz. Jediný dôkaz, ktorý je o tom, že sa na lietadlo strieľalo, tak to je tvrdenie o vojakovi, ktorý bol tam pri Bratislavskom Starom moste, ako že ten strieľal jeden výstrel na to lietadlo. No, tak to je také, trafil, netrafil. A vtedy bolo to lietadlo ešte v pomerne dosť veľkej výške. Potom druhé také svedectvo je, že tých kasární pri novej dobe, že odtiaľ sa strieľalo viacerými vojakmi. No to zase pri ďalších tých neskorších vyšetrovaniach to bolo vyvrátené. Takže nedá sa povedať, že to lietadlo bolo nejak zostrelené. Proste to lietadlo letelo normálnym spôsobom ďalej. Ešte jedno také miesto, odtiaľ sa strieľalo, čo tvrdia zase ďalší svedkovia, že sa strieľalo z vodárenskej veže, ktorá je pri kolajách smerom z Bratislavy, keď sa ide sem na Nové Zámky. Tak tá vodárenská väža, tým, že tá fabrika produkovala pre zbrojný priemysel výbušniny, tak bola veľmi dôležitá, pravda, a bola chránená takou vojenskou palebnou silou, teda z tejto vodárenskej veži ako palpost pre ťažké gulomety a pre teda nejakú tú strážnu službu a to. Lebo maďarské vojsko, ktoré ešte malo obsadené Nové Zámky, malo obrnený vlak a týmto vlakom sa oni pohybovali po kolajách dosť rýchlo a prekvapivo a bolo nebezpečie, že oni takto prekvapia aj Bratislavu. Takže aby k tomu nedošlo, tak tam bola taká opevnená posádka. Tým, že tam bola táto opevnená posádka, takže jedno svedectvo teda tvrdí, že odtiaľ strieľali gulometom na to lietadlo. No s gulometom, keď sa strieľa, tak samozrejme ten pohyb lietadla sa dá vysledovať a je to vážnejšie ohrozenie. Ale napriek všetkému to lietadlo stále letelo ďalej, až, jak som spomínal, dostalo sa do tejto polohy. No a tak vrátim sa k tomu, jak tí chlapci proste tu nám boli a to lietadlo ako padlo. No tak samozrejme zvedavosť im nedala, aby neutekali k nemu a čo tam je a pozerali na to, tak konštatovali, že sú tam vypadnutý pilot, bol vo vzdialenosti asi 10 metrov od tých trosiek. Potom pod krídlom bola nejaká postava v kožušinovom oblečení, pravda. No a tak ten vyzeral taký akože dosť najmenej poškodený, tak toho sa snažili ako vyťahnuť. Vyťahli ho sem na cestu, lebo toto bola polná cesta. No a keď ho vyťahli tak spod krídla, tak ho prevrátili na chrbát. No a ten, čo to ako ho prevrátil, tak on teda to označenie toho, no, že bol taký doďobaný v tvári, no vieme, že Štefanik bol taký doďobaný v tvári po kiahňach. Potom, že mal na sluchoch, lebo mal kuklu, pravda, kožušinovú, a že na sluchoch mal šedivé vlasy, tak to tiež ako zasvedčuje tomuto, že to bol Štefanik. No potom to lietadlo, tie trosky začali horeť. No a to bola drevená konštrukcia obalená plátnom, napustený olejovou farbou. Čiže to bolo pre oheň to bolo veľmi výživné, tak teda to začalo prudko horeť. No a samozrejme to drevo pukalo. No a oni sa báli, že v tom lietadle mohli byť nejaké náboje a nejaká munícia, takže to mohli ich ohroziť. Tak utekli, skolili sa späť do toho jarku, tam do lesíka. No a potom začali už prichádzať ľudia tu od Majera, volá sa to Prudské, potom od Palfiho Majera, čo je vo Vrakoni.
na tej ceste Vrakunskej. No a potom ešte od obce z Ivánky. Takže potom začali dobiehať ľudia. Došli aj od Vajnorského letiska. Sem brodili sa, lebo to, jak to bolo rozmočené, tak tam bol les medzi touto cestou a železnicou, tam bol les. Čiže tým lesíkom museli sa, aj niektorí aj stratili orientáciu, lebo bolo zamračené, tak stratili orientáciu, ale nakoniec sa sem dostali ako vojaci z letiska. No a potom zase prišiel už policajt na motorke, za nejakú chvíľu zase došli nejakí delegáti, ktorí ho mali vítať na Vajnorskom letisku s autom, teda prišli a tak začali to už byť tu naplno. No a ten policajt, ten akože bol prvý, tak ten ošacoval Štefaníka a z náprsenky vrecka mu vyťahol dokumenty, kto to je, pravda. No tak policajt asi vedel, ale vyťahol dokumenty a tým okolostojacím povedal: Slováci, plačte, zomrel Štefaník. Tak toto je také memento, ktoré vlastne hovorí o tej smrti nášho najväčšieho Slováka. No, samozrejme, že rokmi sa celá táto záležitosť politicky zneužívala a mám obavy, že ešte aj dneska. Takže toto je taká asi skutočnosť, ktorá sa viaže na toto miesto. Som presvedčený, že to bolo letecké nešťastie z dôvodov proste niekoľkých takých atakov na lietadlo. Jednak to počasie, jednak vietor v tomto priestore je také nebezpečie krútenia vetra, takých, oni tomu hovoria, že sa vzduch sa vála. Takže proste, lebo Karpaty zdvihnú tie masy vzduchu a potom sa to tu krúti všelijako, takže to bolo pre pilotov dosť také ťažké, zvládnutelné a hlavne tedy tých pilotov, ktorí nepoznali túto oblasť a mali problém potom samozrejme pristávať. Keby bolo to lietadlo, keby letelo vyššie, tak možno, že by tú situáciu bolo lepšie zvládlo. No ale pravda, išlo na pristátie a odtiaľ toto letisko je, dá sa povedať, pár kilometrov, 3-4 maximálne. Takže už malo to nízku výšku a ten vzduch, aj tie stromy tu vlastne boli. Takže ten vzduch sa vlastne valil a to tiež nepomohlo. Takže asi toľkoto by som vám na tomto mieste chcel povedať. Ešte jednu takú pripomienku k tomuto miestu. Je to národná kultúrna pamiatka z viacerých dôvodov. Jeden sme si povedali a ďalší dôvod je ten, že je to dielo architekta Dušana Jurkoviča. Dušan Jurkovič bol v tých rokoch 20, bol aj cez prvú vojnu, teda bol tvorcom významných takých tých cintorínov vojenských na východnom Slovensku a potom, keď bolo po vojne, tak aj samozrejme aj táto úloha ho čakala vytvoriť tu na memoriálne miesto. Keď si spomenete, tak všetky také memoriálne alebo také významné pamiatkové alebo na zomrelých, treba Slavín bratislavský, je na kopci hore, vysoko, aby ho bolo vidieť zo všetkých strán. A toto je tu memoriálne miesto na rovine. Je to vytvorené tým, že je tu ten priestor obohnaný valom a tým pádom sa tu vytvorí také odčlenenie od okolitého polného alebo prírodného prostredia. Navyše táto cesta, ktorá tu prechádzala, tak je aj na obrázkoch, ktoré určite ste videli a budete vidieť ešte v informačnom centre. Tak toto bolo dôležité vytvoriť tú atmosféru toho pietného miesta.
V tej dobe tých 20. roku bol veľmi zaužívaný taký architektonický, ale aj umelecký smer kubizmus. A ten kubizmus sa tu prejavil práve aj tou pyramídou, aj tými líniami, ktoré sa tu už strácajú v tom teréne, ale je to proste tak vymyslené. Má to svoju geniálnu myšlienku a treba si to, hlavne tí, ktorí by chceli študovať architektúru, tak myslím si, že je to vec, ktorú si treba všimnúť. Ja by som zatiaľ toľko a prosím, keby naši hostia z Matice slovenskej Bratislavy aj s vami uctili pamiatku položenie venca. Ďakujeme. Prosím vás, keby ste potom ďalej išli už v skupine, ideme k ďalšiemu takému významnému miestu v našej obci. Je to pamätník budovateľom Šurského kanálu. O tom si povieme viacej tam. Ďakujem.